Takže čaute, je tu ďalší diel z našho Shake and Fidget. S vami je tu Banan LP, dneska si prejdeme ako vždy všetky účty. Začíname na svete 3, kde máme našeho myšáka 1, je to level 167. Odklikneme si hliadku. Pozrieme sa do zbrojírny, či tu dačo máme, ale samozrejme asi nič. No, mal som pravdu, za nič. A malý Elik, aj ten sa zatiaľ hodí. Inteligencia 376, to sa nám zíde, je to lepšie. Toto si môžeme dať potom na magického Mareka. Ideme si to hneď na ňo hodiť. Kde si magický Marek? Aha, prepáč, ja som ho preklikol. No to má samozrejme lepšie. Nebaguj. Hodíme si dačo do vecka a potom skúsime podemko. A dobrá správa! Splachujeme! Za 3, 2, 1. Jo! Epic zbraň! Dámy a páni, toto je veľké šťastie! Fú, toto som nečakal. Ty kokso. Ja mám aké šťastie. Skúsime hneď Pantera. Božiaľ sme ho nedali, ale Epic zbraň na 3 staty. Fú. Skúsime nejakú arenku. Musíme sa trošku vytúniť. Dáme si quest. Ideme na náš účet na svete 8. Tu si taktiež odklikneme hliadku. Pozrieme si zbrojírnu. Dúfam, že nám dačo padlo. Samé štíty. Sila 272. To je lepšie, takže si to kúpim. Už inak nič. Na výdrž veci ako nekupujem. Mám tu malú Elignasiu, včera som ináč pretočil huby, aby som si kúpil Elíky, lebo som už dosť dlho žiadne nemal. Kúpil si aspoň tento malý našťastie, škoda, že za hubky. Bliká nám cech, pozrieme čo tam píšu. Už nepíšu. A prehral som. Prehrali sme bohužiaľ. Nič sa nedeje. Ideme do arény. Ideme na podzemko. Nie, ideme na tohto mimozemšťana, toho dávame viac. Poď. Prepačte, mám také seky internetu. Skoro, nevadí. Dáme si quest a hneď ideme na ďalší účet. Ten je najlepší. Nehodili sme do vecka, prepačte, niečo shit kúpim. No, či mám. Takže dobrá sa vecko, áno, ideme do vecka. A dneska vydám asi prvé video aj z Minecraftu, takže sa máte na čo tešiť. Takže teraz sme na svete 13. Nezbierame tie črepy, máme ich zatiaľ 4, ako môžete vidieť. Pozrieme si zbrojku, kde zase nič nebude. A 176. To vypadá byť lepšie, takže si to kúpim. Na začiatok stačí. Hop. V čaroobchode máme dačo. Nemáme. Ideme na podzemie. Pred nimi sme sa mohli kúsok vytúniť. Inteligenciu to som fakt nechcel. Fail. Ideme na zúrivého vlka, toho dávame najviac. Prepáčte mi, ja sa vysmrkám. Som tu. Som sa vysmrkal, lebo som trochu chorý. Aj včera ste mohli počuť v tom mojom prvom diele trošku fúfňanie. Ale dúfam, že sa skoro už vyliečím, aby som
tie let's play trošku lepšie točiť. Dobre, dáme si arénku. Tu sme zase nedali, dneska mám taký zlý deň, ale tá epic holka, to bolo proste šťastie. Ideme na svet 21, tu si odklikneme hliadku. Prepačte, pozriem, koľko natáčam. Natáčam 5 minút, to je tak akurát čas, takže mi to... Tieto prvé videá budem mať kúsok kratšie. Kúpim si tieto nové boty. Som dačo. Inteligencia 81, toto je tiež lepšie. Ideme na čarák. Ja si nič nebuď... to je horšie. V cechu nič. Bogomen. Stivý homovolek. Toho nedávame. Už by tá... zbranie celkom dobrá, to som dostal minule. Vtedy som to ešte nenaclčil. Ideme na svet 7, kde máme nášho druhého Warriora. Je to 13, je to nový účet, bol to zo srandy. Sila 90, sila 12, máme novú helmu. Tu je hneď ďalšia. Takže dáme si hospúdku. Nie, prepáčte, som tu ísť na podzemie. Jo, dáme pani v dnešnom diele zatiaľ 2 podzemia. To máme. Teraz sme na našom poslednom účte, čo je S2, kde máme taktiež epickú zbraň. To som vám už asi vravel. Dostal som to v prvom podzemku. Tu je dačo na zručnosť 58,9. Je to lepšie, takže si to kúpim. Mám tu elik na silu, lebo žiadne iné neboli. Pozrám mágiu. Album! Ten si dneska kúpime. Máme album, tie veci už skúsime žaláre. Božiaľ. Dáme si toto. Takže ukončíme náš diel. Ďakujem, že ste sa na to pozreli a